Watch your booty do that yoga. Party at the beach down in Copacabana, sipping killer fish. Got my black yoga pants on. Me and Brittany, we've been down in Atlanta, sweating in the club on me. Čaute ľudia, vítam vás Modro, dneska som si práve pripravil môj bratom nové video. Čaute. A dneska tu máme challenge, yoga challenge. Túto challenge určite poznáte, ide o to, že mi tuto na mobilo som si práve vybral nejaké cviky pre dvoch a proste budem si splniť. Čiže ideme na prvý cvik, čiže ideme na tu. Ale kde sa mám strepať? Ty musíš ísť spredu. Dobre. Myslím, že prvý cvik nám vyšiel fajne. Ideme na cvik číslo 2. Ja sa dám tak a ty si musíš ako keby ľahnúť na môj chrbát. Hej, au, moje nohy, au. Máme to! Máme to, vidím to na kamere. Že to máme. Na druhý cvik máme. Oh, Ešte, ja mám ten hore. Že teraz tu máme taký cvik, že... What the fuck? Takto, počkaj, takto dám. Choď tuto na mňa. Nohu ti vyložím hore. A teraz si ľahni na mňa. Zadne. Štvrtý cvik je... A ja ktorý budem? Sami vidíte ho. Ten hore. Nie. Není to nič ľahké. Ty ma udržíš moc. Dobre, tak. Tak. Ježiš. Tak a nohy hore. Tak. No a vykopni nohy. Máme tu niečo podobného, ale nie je to to isté. Také niečo podobné robila. Počkaj. Tu čo chceš, furaco? Počkaj. Au. Ja musím tu Ja som to poligrona. No. Au, moje bejčka. A Jeeeej. tu záru. Jaj, naozaj. Počkaj, no tak. Počkaj, no poď teraz. Čo si? Bolí ťa? Máme tu posledný challenge, ale pre mňa, či poslednú pózu, mňa je to asi najťažšia póza v tejto challenge. Čiže ako môžete vidieť, ja musím urobiť ten mostičak sa to volá, ktorý vôbec A ja neviem. budem sedieť. Ktorý vôbec neviem. A preto sa premiestnime na posteľ. A teda všetci, ktorí to vedia, ty debil Pečo, prečo to robíš na posteli, to musí robiť na tvrdom. Neviem, je to jedno. A musíš ma zdvihnúť. Musíš ma zdvihnúť na rukách, tyko. Ježíš. Ja som mal ísť prvý. To tak neurobím, tam len tú kus len. Jo, neznám. Au, ty ma šípeš. Au. Dajme tomu, že to je, lebo toto je nič pre mňa. Že ja dúfam, že sa vám táto bláznivá challenge páčila, ak áno, dajte like. Sa s vami zatiaľ učíme, zatiaľ sa lajte, vidíme sa pri ďalšom videjku. Hej, čaute, niggas. Biem. Biem.